Čím je pre vás televízia Lux výnimočná? Je to liek a balzam pre moju dušu, ducha a telo. Tu nehrozí, aby človek niečo zlé pozeral, skôr naopak. Ja už ani inú televíziu nesledujem. Televízia Lux je z môjho hľadiska najlepšia, tak to podporujem, čo je najlepšie. Pridajte sa aj vy do klubu priateľov televízie Lux a buďte súčasťou veľkej televíznej rodiny. Prihlásiť sa môžete na telefónnom čísle 02 21 29 55 55 alebo na stránke www.tvlux.sk. Ďakujeme, že ste s nami.